Viete o tom, že Národná banka Slovenska avizovala v horizonte 3 rokov vznik 75 000 nových pracovných miest? A viete o tom, že medziročný nárast nových pracovných pozícií na portáli Profesia dosiahol až 21%? V realite to znamená nárast asi 58 000 nových pracovných miest. Z toho asi 1/3 tvoria pozície v priemyselnej výrobe. A viete tiež o tom, že na Slovensku aktuálne pracuje asi 30 000 cudzincov? A veríte tomu, že veľká firma, ktorá v Trnavskom regióne zamestnáva viac ako 1000 zamestnancov, má už niekoľko mesiacov v obehu personálnu inzerciu, na základe ktorej, keď do firmy nastúpite do 30. júna, bude vám vyplatený jednorázový bonus 2000 eur? A viete, čo to znamená? Že podľa trendu Slovensko v rámci V4 potvrdilo vedúcu pozíciu v rámci krajín, ktoré majú najvyššiu priemernú produktivitu na zamestnanca a najvyššie personálne priemerné náklady na zamestnanca. Pre mňa to znamená, že sme stále in a že investície smerujúce na Slovensko sú stále v kurze. Zároveň to však pre mňa tiež znamená to, že máme málo ľudí a definitívne môžem povedať, že máme málo kvalifikovaných ľudí. A pokiaľ s tým spolu niečo nezačneme robiť, tak v takom prípade táto idyla už dlho trvať nebude. Čo vy na to, vzdelávači? Sme pripravení na túto novú realitu? A sme pripravení na to, ako budeme našich ľudí vzdelávať v tejto novej realite? Poďme sa spolu porozprávať o tom, ako môžu firemné tréningy a firemné vzdelávanie zmeniť kvalitu života človeka, oddelenia, firmy, ale aj mesta a regiónu. Poďme sa spolu porozprávať o tom, akú úlohu v celom tomto príbehu zohráva človek, ktorý vo firme pracuje ako vzdelávač. Vidíme sa na chopku.